Naučme sa v živote zbierať nie víťazstvá, ale výhry. Totižto keď zbierame v živote výhry, tak nejde ani tak o samotný výsledok, ale o naše vnímanie samotného výsledku. Lebo víťaz je ten, ktorý je prvý. Ale vyhrávať môže aj druhý, tretí, štvrtý. Totižto každý deň nám ponúka priestor na to, aby sme zbierali pomyselné výhry. Výhra teda určuje to, čo ma v živote posúva. No a každý deň nás niečo učí. Ale to, či nás niečo naučí, to už je na nás samotných. Preto ak si aj vy dnes položíte otázku, čo som dnes vyhral, je vysoko pravdepodobné, že si uvedomíte, aké výhry ste dnes dostali. Možno výhra byť s najbližšími, výhra mať možnosť pracovať, výhra ísť do exteriéru, výhra mať kde spať. Takýchto výhier máme počas dňa niekoľko. Ak počas dnešného večera si uvedomíte, za čo môžete byť dnes vďační, tak aj vďaka tomu si uvedomíte, koľko ste toho dnes vyhrali. Tí ľudia, ktorí mnohokrát majú tendenciu hovoriť o tom, že sa im neplnia sny, že sa im neplnia ciele, alebo že v živote iba prehrávajú, sú mnohokrát tí ľudia, ktorí registrujú v okolitom svete to, čo vidieť chcú. A tým, že chcú vidieť to, ako sa im nedarí, tak to samozrejme vidia. Ako náhle presmerujeme pozornosť pomyselne výhram, tak zistíme, že každý deň vyhrávame. Každý deň je výhra to, čo my považujeme za výhru. Bez rozdielu toho, čo sa nám v živote stane, dôležité je to, ako my na to zareagujeme. A preto prestaňme zbierať víťazstvá, ale začnime zbierať výhry. Prestaňme víťaziť nad druhými ľuďmi, ale naopak začnime zberať výhry. Výhra teda určuje to, čo ma v živote vie posunúť. No a to, kto určuje výhru, tak to sme my. Dajte moc a vplyv za svoj život do vlastných rúk, sebe samým a uvidíte, že každý deň je priestor na radosť, lebo každý deň niečo nové vyhráme.